si, tak toto je asi z tej kategórie, že veľmi dobrá pesnička. Dobre, a čo teda pesnička o prde? No to môžeš takto povedať do eteru. No jasné. My povoláme trápny vietor, aby sme nerobili nikde hanbu. Takže tá pesnička je na stiahnutie aj bude na album? Áno, je. A teda o čom je tam nejaký príbeh? Tiež išiel vojak, prdol som nedal som. Nie, to zase vymyslel toto docent Rybne, ako ma povie o tom. No, tak ty o láske a kúkol prde, no, to je katastrofa. Tento námet tiež je externý, ja nám to dal kamarát jeden, veľmi dobrý, volá sa Rado Štefanov, ktorý mi povedal, že mohli by ste robiť takúto pesničku. Ja som nám režiroval Arvisov video. Áno. Ale ja som mu hovoril, že to už robili viacerí, že mne sa to zdá ako taká téma, akože nie je to žiadne objavenie. A on že, ale vždy sa do tej roli prdu. Takže celá pesnička je vlastne, že on spieva, on sa učí so svojím zadkom a proste ide na cesty. Musí ísť, lebo za ním sa tlačí hnedý záchranec, takže mal by ísť na vec. Tak je treba si to vypočuť. Ale určite to má nejaký filozofický rozmer, hej? Má, proste je to tak, že tam je tá filozofia v tom, že on najprv spieva ten, ktorý vyšiel v autobuse, 34-ke. A hlavne je tam problém v tom, že nikto sa k vám nechce priznať. No to je jasné, že nechcem. Tam nie je Mne sa najviac páči taká tá pasáž, kde on spieva, že